Dneska máme takýto starší Passat P5-kový. V aute bolo vymenené ABS-ko. Vidíme tieto dve chyby, ktoré nemôžeme vymazať. Kvôli tomu, že je nesprávne kodovanie, stará jednotka bola zlá a nevieme preniesť údaje zo starej do novej a preto budeme to kodovať cez ODIS. Prebiehala kontrola chyb. Máme v ABS dve chyby, jedna spojená s kodovaním. Takže bolo pripravené kodovanie. Kodovanie berieme podľa našeho štítka, ktorý nájdeme tu a je tu. Podľa toho musíme vybrať správne parametre. A dáme si kodovať a hotovo. Po správnom kodovaní už v tejto sekcii vidíme správne kodovanie. Nevidíme žiadnu chybičku. Pozrieme sa tu. Teraz počas diagnostiky nám to ukazuje. Vystúpime z diagnostiky. Dáme si späť. A už je to ticho.